sme tu už kdekoho a každý niečo vedel. Aj keď podaktóri boli trochu mimo, stále sa dalo aspoň vytušiť, že kto aký nástroj ovláda, prípadne čomu sa venuje. No, taká fujara u nášho prezidenta napríklad. No, ale teraz je to trochu obťažnejšie, lebo nikto nevie, na čo má náš dnešný host talent. a pritom sa furt do nej hovorí. Áno, je to ona, môjho srdca šampióna. A nie iba tak hociaká ona, ale samotná Paris Hilton. Čauko, čauko, čauko! Všetkých vás strašne ľúbim, love you all. To čo máš na sebe? Si tam ešte zostal z dovolenky, nešak. Myslíš z basy? Počkaj, akože, vieš čo? Môžeme nehovoriť o tom, akože ďakujem, ahoj, ľúbim vás, ľúbim. A o čom inom chceš ako hovoriť? Tak ja neviem, tak ja čo viem, tak je, že môj parfém napríklad, alebo že napríklad, že film môj. Moja, tak toto nikoho nezaujíma. Vieš, parfém si nikto nekúpi a film sa bude dať pozerať iba keď ho pretáčaš. A ježi, toto není pravda. Ale je. Tak hovor, aké je to byť v base? Som tam bola nepravom. No, ja mám pocit, že to bolo úplne ináč. Si predsa šoferovala opýta. No fuj, jaká hamba! Dobre je tak, mali ju zastrčiť do uránovej bane, nech tam pocíti tvrdú ruku nášho zákona. To bolo všetko úplne nepravom. Ja som to nechcela. Pozri, čo si urobil. Rozplakal si tú úbohú Paris, keď si jej spomenula, aká bola sprostá, keď sa dala za ten osudný volant, vďaka ktorému musela potom ísť do lochu ako nejaký vrah. Hanbím sa. Teraz musíme počkať, kým sa ukludní. No a ty teraz zatrez uvedieš ďalší song. A musím. Musíš. Tak, dobre. Tak teda, meine Damen und Herren, ladies and gentlemen, Daga, Fiat Lemere, ktorý teraz pozeráte, tvoje veci, prichádza Desmond. A musím aj to druhé? Musíš. OK, takže ešte raz, Megacer, drahé deti, milí sledovači, Desmond a vyrobená pre mňa. Pardon, no, dobre. Prepáč. I'm so sorry, Paris, sorry. Počúvaj, toto sa môže stať každému. Naozaj? No, skoro každému. Vieš, vlastne iba tomu, kto nevie robiť nič iné, okrem škandálov. Počkaj, nevšímaj si ho, on je úplne bezcitný. Ale ja som teraz spomenula si, jak som si strašne podskrabala lodičky, keď som vystupovala z limuzíny. Ale no tak, však si kúpiš nové, ne? No veď, zase nebudem vedieť vybrať. A okrem toho, vieš čo? Som v nich nahrávala ten song, vieš? Čo je o tom, jak som v tej base bola. Wow. Zaspievaj. Je tam aj pasáž, ako ťa o polnoci obťažujú? Nie, to je o mojej duši. Som to napísala sama. Preboha. A možno potom všetci uvidia, aké to je byť obeťou sprísahania. Sprísahania? Nahovorili ma na alkohol, potom ma posadili do idúceho auta. Vieš, a potom zavolali políciu a novinárov a ja som pritom chcela iba minerálku piť. Chúďa moje. No, že no? No, a ešte sa postarali o to otrasné jedlo, čo ti v base podávali. Presne. No, že sa nehambia takto zničiť mladej speváčke budúcnosť. Počkaj si, ja nemám zničenú budúcnosť. Máš. A kompletne. Mami! Vieš čo? Ja by som rada vedela, čo henta robila, keď bola zavretá. Však teraz sme k nej boli celkom milí, ne? No jasne. Povedal som snad niečo nemiestne? Ne. No tak vidíš. No, Nio na 3. mieste z One, však povedz. Však Miss Independent. Skoro ako Paris, tiež nezávislá. Alebo závislá? Teraz neviem.